Možno ste už niekedy stretli mladého človeka, ktorý niesol tyč so sieťkou na konci. S najväčšou pravdepodobnosťou šlo o hráča alebo hráčku lacrossu. Na Slovensku vznikol prvý ženský tím a keďže u nás nemá s kým súťažiť, hrá ligu v Rakúsku. V lacrosse ide o to, kto dá čo najviac gólov na ihrisku veľkom ako futbalové. No hrá sa s malou ťažkou loptičkou a špeciálnym nástrojom. To sa volá lacroska. S tým sa vlastne hádže a chytá. Loptička je dosť ťažká, je vyrobená z kaučuku, je špeciálne na lacrosse. Výstroj sa na Slovensku zatiaľ zohnať nedá, všetko si objednávajú v Amerike, kde aj šport vznikol. Prapôvodne ide o hru indiánov. Pre indiánov to ale nebola iba hra, bola to príprava na boj. Mužská verzia lacrossu je agresívna kontaktná hra. U žien to je nežnejšie. Hráčky na seba nemôžu fyzicky útočiť. Napriek tomu nejaké chrániče musia mať. Chrániš na zuby, okuliare a takéto rukavice špeciálne. Dresy sú typické lacrossové ženské, skladajú sa z takýchto kratesov, takéto zástierky vpredu. Dievčat je zatiaľ málo, chceli by posilniť ženstvo. Zatiaľ trénujú len v Bratislave 3-krát týždenne. Martina a Jana majú 18 rokov a do tímu ich prijali len pred pár týždňami. Skúsim niečo také nové, akčné. Hej, tým, že sme vlastne tak relatívne staré, tak sme chceli niečo, kde môžeme mať nejakú budúcnosť, možno potenciálnu. Okrem tohto jediného ženského lacrossového tímu máme na Slovensku aj 3 mužské. No všetci hráči a hráčky sa zhodujú, že najväčším problémom lacrossu u nás je to, že ho nikto nepozná. Martina Dratvová, televízia Markíza. Staňte sa aj vy reportérmi televízie Markíza. Posílajte nám tipy, námety, ale aj fotografie a videá. Sme tu pre vás. 0915 100 100 alebo som reportér @markiza.sk. Staňte sa aj vy reportérmi najsledovanejších